Prajeme si krásny deň. Máme 5. apríla, najkrajší deň nášho života. Aprílové počasí je proti tobie stále, bola taká pesnička. Pozdravujem vás z farmy. Tak máme zase aprílové počasie, krásne nám prší. Ja som vybehla vonka, aby som vám mohla podať hlásenie. A dneska sme z tej Peťky dostali darom slobodu, uvoľnenie, vnútornú múdrosť a pravú mieru. Aby sme sa cestou jedenástky, dvojky z jedenástky, to je božská spravodlivosť. To, čo prichádza z hora. Lebo vesmír vie. A cestou meditácie, napojenia na zdroj, preštrikovali k 6. z 15. A to je odpútanie sa od veci, ktoré nás ťaží. No a preložím vám to do praktickej reči. Dnes, pokiaľ sa vyskytnú nejaké nečakané okolnosti, ktoré vám skrížia plány, tak príjmite od vesmíru, príjmite od tej božskej spravodlivosti, že to je to najlepšie riešenie, hoci neviete možno prečo. A nájdite teda iné riešenie a príjmite ho s láskou. A poviem vám to na mojom príklade. Dnes je utorok, máme vysielať číslo hranie, ale skrížili sa mi plány. Takže už včera som riešila, ako to urobiť, aby to číslo hranie bolo. A nakoniec som dospela k riešeniu, že bude najlepšie, keď ho odložíme. Prijala som to, už sa stalo, že sme číslo hranie odkladali. Takže číslo hranie o znamení váh bude až budúci týždeň. Skrížili sa plány a príjmam to s láskou, tak verím, že to príjmete aj vy. No a ešte dačo som vám chcela podať. Jaj! No, však ďakujem krásne za všetky vaše SMS-ky, všetky vaše odkazy, že prajete školičke ďalších veľa rokov, aby fungovala. Včera sme mali tú párty školskú, oslavili sme 4. narodeniny a tortu, ktorú sme vám upiekli, je 50% zľava na ročné členstvo. Už dneska vám odišiel mail, že pokiaľ teda chcete zmeniť niečo vo svojom živote, pokiaľ chcete mať radostnejší život, tak ponúkam pomoc, ponúkam vedenie na celých 12 mesiacov za minimálnu cenu a môžete vstúpiť do školičky a byť súčasťou tej. Tak dám vám semka link, pokiaľ by ste chceli. Teším sa na vás. Majme krásny deň, užívajme.